Dneska si spravíme fitness omeletku s čerstvým ovocím a tak ďalej. Na panvicu cukor. Cukor sa tam roztopil, pridáme naše mrazené mavinky. Pridáme milimeter soli. Pridáme milimeter koňaku. Banán si ošúpame a nakrájame na kocky. Dve vajíčka pridáme do nádoby. Do vajíčok pridáme čajovú lyžičku cukru. Milimeter soli, takú štipku. Hotovo, vybavené. Dáme si maslo. Na roztopené maslo pridáme naše vajíčka. Polievková lyžica, tak sa to volá arašidového masla. Jamieku dáme, jak sa hovorí, trošička. Zopár malín. Troška našich borúvek. Banán. Lieskové oriešky. Keď máš omeletu, keď to robíš na tom nízkom plameni, tak sa ti neprihorí, alebo respektíve ti nezhorí, počím to dávaš ostatné suroviny. Preliješ si to týmto našim milovaným javorým sirupom. No poďme okoštúvať. Poďme. Aho. Čauko. Pochodím. Čauko.